Vítajte v našej Cupra garáži spoločnosti Porsche Interauto na Dolnozenskej ulici číslo 5 v Bratislave. Moje meno je Roman Kunštar a som Cupra Master. Spoločnosť Porsche Interauto Slovakia pôsobí na trhu od roku 1992. Zaoberá sa predajom a servisom koncernových vozidiel. Novú Cupra garáž máme od júna tohto roku. Vstup do showroomu je zážitkom sám o sebe. Prevládajú tu kvalitné materiály, je tu príjemná atmosféra, príjemný personál a zákazníci sa tu cítia dobre. Do portfólia našich služieb patrí predaj, servis, financovanie, poistenie a výkup vozidiel. Dlhoročná lojalita našich zákazníkov je dôkazom toho, že to, čo robíme, robíme správne. Naši Cupra Masteri sú pripravení pomôcť a poradiť tak, aby ste vždy odchádzali maximálne spokojní s vašim vozidlom. Zákazníka vždy aj tak najviac presvedčí zážitok z jazdy a my si pôjdeme vyskúšať nový Cupra Formentor. Značka Cupra je vhodnou voľbou pre ľudí, ktorí majú radi atraktívny dizajn, vyznávajú aktívny dynamický životný štýl. Táto motorizácia sa vyznačuje ľahkým chodom motora a plynulou jazdnou dynamikou už od nižších otáčok. Výhľad z vozidla je perfektný, vidím si na celú prednú kapotu, tým pádom sa mi dobre manevruje s vozidlom, taktiež sa mi s ním aj dobre parkuje. V tomto vozidle máme prikladkový audio systém Sennheiser. Je to skôr pre vyznávačov, milovníkov hudby, ktorí radi si vypočujú kvalitnú muziku. Milovníci športovej jazdy určite využijú možnosť radenia padlami pod volantom napríklad. Jedinečná oblasť Bratislavy a obcí Jarovce, Rusovce a Čuňovo, ležiacich na hraniciach Slovenska, Maďarska a Rakúska, poskytuje neopakovateľné možnosti na aktívne trávenie voľného času. Poteší milovníkov histórie, priaznivcov umenia, športovcov aj ľudí, ktorí radi relaxujú na čerstvom vzduchu. Tunajšia príroda s bohatou flórou a faunou je v každom ročnom období iná, no vždy očarujúca. Najmä pri západe slnka, ktoré sa zrkadlí na pokojnej hladine Dunaja, ponúka naozaj nezabudnutelný zážitok. Navštívte nás na Dolnozenskej 5 v Bratislave a presvedčte sa sami, že Cupra nie je len auto, ale aj spôsob života. Tešíme sa na vás.